Takže ahojte, ja vás zdravím, moje meno je Tyser a dneska vás vítam pri takom prvom videu, takej informačke o mojom kanáli. No, takže sa budem volať Tyser, budem točiť rôzne gameplaye, videá, let's playe, challenge, ak sa k tomu dostanem a vlogy. Budem taký zábavný, buď na Minecraft, Brawlhalla, Counter-Strike, Mafia. A budem aktívny asi tak dvakrát za deň. Teraz asi určite nie, lebo začínajú prázdniny letné a ja budem u rodiny, na táboroch a tak podobne. Takže tie videá budú asi v septembri vychádzať. A ak to bude ešte viac vychádzať, tak ešte niečo vymyslím. Pranky možno, tagy, podľa toho, ako bude vychádzať môj YouTube. Kvalita na YouTube bude taká mienna, lebo neviem ešte, ako mi pracuje program, na ktorom natáčam a budem sa ospravedlňovať vpredom za počutie klávesnice, myšky lebo budem si kupovať nový mikrofón, ale to bude až v auguste, alebo nejako tak, možno aj skôršie, cez letné prázdniny. A to by bolo asi z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám moje video páčilo, nezapomeňte dať like, ak sa vám páčilo. Po prípade dislike a napíšte koment, keď dislike, že čo sa vám nepáčilo, čo mám zmeniť. Odber. A iba vás upozorňujem, že ak dosiahneme 15 odberov, som chcel povedať 15 odberov, tak bude nejaký dobrý špeciál, za ktorý uvidíte potom. Dobre, takže toto by bolo z dnešného videa všetko. Ja sa s vami lúčim a